Čaute, vítam vás pri novom videu. Tento raz to je, no ani neviem čo to je, ale je to jednoduché. Ideme po tom červenom koberci, zoberie nás tento detko a potom nás zasadí. Hej. A my potom vyrastieme a my potom musíme zdrhnúť. Uvidíte. No takto vlastne zdrhneme. To je vlastne všetko. Ale ako vyzerám, jak tá rajčina je best. Čo, lava event? Lava event? OK, tak to mám aký lat. To prvýkrát hrám. A hneď to je taký lava event. Za 2 minúty končí, takže. Ale musí si najprv kúpiť túto spýtku. A budem rýchlejší. To nečakané. No idem po červenom koberci zase. Zoberiem zase detko. Jaj. Dobre. Čo mi teraz spadne, to uvidíme. Dúfam, že to niečo bude lepšie než karot. No, lava karot. Tak to mi asi moc nepomohlo. Ale no čo už, berem si. Dobre, už to za chvíľu bude. A mám to. OK. Lava hrozno, alebo magma hrozno. No, máme fakt dobrú vec za mňa. A tu si to zasadíme. Neviem prečo tu, ale no. Zoberiem si peňažky a idem si vyupgradeovať spýtku. No, to bude najlepšie. Bum, bum, bum. Nemám už. Tak ideme znova. Dobre, učekajme. Pomoc, to čo je? Tosté. Blueberry. Skončil ten lava event, škoda. Získal som našťastie lava grape. Tá magma grape. Dobre, tu si to zasadím. Teraz si mám voľakú common plant climbnúť a OK. Brotato? Ježiš, to je cool. To je mega. Brotato. Ako potato, ale brotato. Jaj, bože. Prečo tu hrá z Freddyho Fazbeara hudba? Akože z FNAF. OK. Dobre, to nebudem riešiť. You can rebirth now. Dobre. A cash multi, max plants a grow boost. Tak dám rebirth. Dobre. Rebirth 2. No. Dobre. Tak ideme získavať voľaké seedy. Už nechcem byť u grandpa. A počkaj, čo je toto vlastne? Bee machine. Za 500k včela. OK. No, aha. 500k. Fúha. No dúfam, že už dáme uncommon. Áno, dali sme. Minerova base. OK. Takže asi veľký miner. Nechápem. Blueberry to už mám. Ale akože môžem si to zobrať. No. Kamo, jak to vyzerá ešte, jak to pohybuje s ručičkami? OK. Dobre, čo teraz spadne? Pumpkin, epic, yes. Nice, tak to bude dobre. Epika je veľmi dobrá za mňa. Tak poď. Už začal aj veľký event. Neviem to prečítať, ale
OK, no poď už by to mohlo vyrásť. Už to bude za chvíľku nice. 80, no, čo si, rare plant, dobre. Rare epic, dobre. Som zvedavý, ako vyzerá. Že to je tá broskyňa. Alebo tá marhuľa. Neviem. Toto nie je moja záhrada, zase som si ho pomýlil, ako vždycky. No. Mám pumpkin a sam petal. To je niečo veľké. Nice, to je ako slnečnica. OK, tak idem zase získavať CD. OK, aj to vyzerá coolovo. Rainbow a corn, to je rare, yes. Konečne, asi to bude najlepšia plant. Keď je to rainbow. Bež, ani nechcem prísť, ani neviem, ako vyzerá, no čo už. Akože to je oči, no. OK, ako vyzerá? What the hell? To je jak súd, čo má oči. Ale zelený. Ten melón bol zatiaľ najlepší. Už som sa dostal k tomu monkovi. Yes. Nice. Veľa banánov. A čo teraz dostanem? Som kokonat. Neviem, či to je prvá legendary, čo mal, ale OK, budem kokonat. Aj to vyzerá husto, ale watermelon bol najlepší. Dobre, mám kokonat. Čo je kokos, aby ste vedeli? Ty vole, koľko peňazí? To si berem. OK, som radioaktívny grape. Tak to bude husté. Dobre, tak sem si položím ten radioaktív kokonat. A čo to je? OK. Ja to som získal z toho
questu? Nie. Reward som dostal to. Dobre, 276k. Show me the nectar seed box. Oh, to bude dobré. OK, a už mám na včelu. OK, Amber Bee. Dobre. Tak, neviem, čo robí tá včela, ale poďme sa pozrieť. Je to pet? No, nie je to. Ale dúfam, že bude niečo robiť dobre. Mytika, ale diamantová, yes. Brokolica. Mám rád brokolicu. Dobre, dúfam, že to bude rýchlo. Dobre, to ako vyzerá. OK, aká sigma. Jajaj, tá tekvica je dobrá. Dobre, čo som vlastne získal? What? Honey wine? Si kokos. To je najlepšia rastlina, čo je asi v tejto hre. Akože pekne nadizajnovaná. What? To je husté. Ja budem jak ten Macko Pú. Jak skočil do toho medu. No počkaj, či sakra. Ani parkour nevie, no. Hustá je. No. Tak ja som král medu. Od teraz. No vlastne z tohto videa už je to všetko. Dúfam, že ste si užili, lebo ja som získal 1 000 000. A dajte samozrejme like a odber a čus.